Blíži sa slávnostné vyhodnotenie roku 2014. Ideme to teda zhodnotiť. Ukážeme vám, ako funguje náš klub počas roka, hodnotenie ľudí v klube, úspechy a nové vízie do roku 2015. Poďme teda na to. Ste teraz zvedaví? Vieme, že ste a poďme na to. Toto je naša nová hádzanárska klubovňa. Radi by sme vám ju predstavili. Bola, kedy tu bol starý sklad. Teraz tu je hádzanárska klubovňa, Máme tu nový bufet. ktorý bude počas zápasov. Fungovať pre všetkých ľudí. Máme tu tiež poháre, ktoré vystihnú naše úspechy. A fotky, ktoré zobrazujú najväčšie zážitky a úspechy nášho klubu. Môžete byť starších žiakov na majstrovstvách Slovenska v Trebišove, mladších žiakov po víťaznom zápase, stupavu na medzinárodnom turnaji vo Švédsku proti Kenii a lavičku po postupe na majstrovstvá Slovenska. Ďalej môžete vidieť majstrovstvá Slovenska v Stupave starších žiačok, na medzinárodnom turnaji vo Švédsku, mladšie žiačky, mladší žiaci s trénerom Jančarom, mini hádzanár a náš fanklub. Vítam vás na hádzanerskej zasedačke, kde robíme rozbory zápasov. Máme takisto k dispozícii aj projektor, kde si rozoberáme rôzne zápasy. Takisto máme k dispozícii aj túto tabulu, kde si ukazujeme signály alebo herné kombinácie. Toto som ja. A to je Čiňa. Stretávajú sa tu aj hráči pred a po zápasoch a konajú sa tu trénerské meetingy. Toto je trénerský kútik, kde si tréneri píšu svoju administratívu a plánujú svoje tréningy. Takisto tu sú legendárne fotky HC Tatran. Po ľavej strane majú tréneri svoje veci a dokumenty. Tu je hádzanárska knižnica, kde tréneri študujú nové veci, plánujú tréningy a majú možnosť sa tak vzdelávať. Takže toto je naše fanshopové oddelenie, kde máme uskladnené veci a oblečenie pre klub. V roku 2014 sme doobliekali celý HC Tatran. Naše zelené dresy, tu máme napríklad Malina. Obliekli sme 250 detí a celý HC Tatran vstupoval do týchto tréningových mikín. Fanshopové veci, fan veci aj so šálmi a máme tu aj trúbky, ja som to najväčšia. A nakoniec máme tu aj takéto limitované edície fľašiek pre deti a dospelákov. Tuto máme pamätné tričko zo zápasu Londýn Stupava. Šalát trička, ktoré dostali šaláti, to sú chalani, keď postúpili na majstrovstvá Slovenska starší žiaci. Prednedávnom vyšiel aj časopis Hádzanár, kde sú najväčšie pikošky klubu. Máme tu zážitky z majstrovstiev, rôzne naše úspechy v Slovinsku, druhé miesto. Takisto tu čakajú aj lopty na starších žiakov za účasť na majstrovstvách Slovenska, nové Adidas. Niečo aj pre fanúšikov, napríklad tieto mikiny Family. Trénerské mikiny HC Tatran, limitovaná edícia. Ponožky, ktorý má každý člen HC Tatran Stupava, má tréningové ponožky. Naši mini hádzanári Golden Team dostali nové mikiny, v ktorých trénujú, chodia do školy. Mikiny majú žltú farbu, pretože sú to
Golden Team, zlatý tým. A mini hádznári, tak môžeme ich rozoznať v našom klube pod žltou farbou.